Vypukla jar. Dnes ťa zlomím, Gréta. O chvíľu začína prstovanie. A všetko pučí. Pel z kvetu jednej rastlinky sa prenesie na piestík druhej rastlinky. Tak toto nám sem dovlíkli tí slniečkári z Únie. Aj láska riaditeľa Antona. Mám rande. Veď si vydatá. Čo, ak mám rande s vlastným mužom? A náš? To ťa dotá. Bola raz jedna škola. V nedeľu o 11.55 na Pluske.